svoje podsvetie, svet tajomstiev a nebezpečenstiev, kde vládla chudoba a zúfalstvo. Chudoba a nedostatok príležitostí nútili mnohé ženy k prostitúcii, životu, z ktorého sa zdalo nemožné uniknúť. Kurtizány demi-mondaines, ako ich nazývali, zaujímali v parížskej spoločnosti jedinečné postavenie. Boli krásne, žiadané a viedli život v obdive aj odsúdení. Boli uctievané pre svoju krásu a štýl, ale aj sledované a kritizované pre svoje povolanie. Pohybovali sa v najvyšších spoločenských kruhoch, mali romániky s najbohatšími mužmi, ale ich život bol zložitý a všetko len nejednoduchý. Hoci boli kurtizány objektami túžby, neboli považované za ženy s rovnakými právami a úctou ako slušné ženy. Ich existencia odhalovala zložitú realitu Paríža, mesta, kde sa príležitosti a nerovnosť prelínali. Toto je Marguerite Gautier, dáma s kaméliami. Hlavná hrdinka Dumasovho románu Krásna inteligentná kurtizána. Margueritín život je príbeh